Ahojte. Chceli by ste začať s korálkovaním, ale neviete ako na to? Obávate sa, že to nezvládnete? V tomto videu budem odpovedať na najčastejšie otázky, ktoré môžu vzniknúť, keď s korálkovaním začínate. Moje meno je Janka Zorecová a som majiteľkou e-shopu Kráľovstvo korálok. V tomto videu si ukážeme, ako správne doťahovať korálky, ako si pridať afroháčik tak, aby nám počas výroby nevypadával, a na záver si ukážeme, ako ukončiť samotné šitie. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Začneme s tým, že si ukážeme, ako správne doťahovať korálky. Ukážem vám to vlastne na týchto korálkach Tila dvodierkových a toho 15-kách. Je to vlastne prvý krok aj z návodu, keby ste si kúpili návod, sa volá Tila Queen náušničky. Myslím si, že je to ideálne ukázať na týchto korálkach. Takže v prvom kroku sa hovorí o tom, že si navlečíme Tila korálky a 15-ky a potom ich stiahneme k sebe, aby vznikol vlastne takýto tvar. Chcem vám povedať, že nemusíte sa toho bať, že aby to bolo voľné. Jednoducho dotiahnite to úplne na doraz, aby sa vám korálky neposúvali. Takže teraz si vytvorím uzlík. Pevný. A korálky vám budú takto pekne držať. Ono sa to ešte vyformuje v ďalšej fáze. Ale aby ste sa toho nebali, že to má byť nebodaj voľné a podobne, že ako sa mi tam všetko korálky zmestia. Ide o to, že všetko som vybrala som presne tie korálky, aby pekne do seba pasovali a zároveň, aby nám potom v ďalšom kroku, keď budeme dávať do stredu túto rivolku, aby nám potom nevypadávala. Takže radšej áno, je lepšie korálky doťahovať. Ukážeme si to teraz ešte v ďalšom kroku, kde ďalším krokom je to, že by som mala navliesť toho 15-ky. Takže ja ešte takto prejdem cez 15-ku a Tila korálku. No a v ďalšom kroku tuto mám navliesť 3-krát toho 15-ku. Takto. A prejsť do tejto spodnej diery Tila korálky. Niekedy sa mi na kurzoch jednoducho stávalo, alebo som videla na účastníčkach kurzu, že áno, bali sa korálky doťahovať a v konečnom dôsledku náušničky si vyrobili nádherné, všetky to zvládli, ale niektoré, keď to mali voľnejšie, tak ten tvar nebol až taký ideálny. Takže tu sa nebojte, normálne takto dotiahnite ten fireline, aby korálky takto pekne vedľa seba sa naukladali. Každá korálka má svoje miesto, takže nemusíte sa bať, že niektorá bude trčať alebo tam bude jednoducho nesprávne. Keď som vymýšľala ten návod, tak som ho vymyslela tak, aby naozaj každá korálka sa pekne poukladala a mala svoje miesto. Tak sa nemusíte vlastne bať. Jedine, čo by som vás ešte možno upozornila na to, že keď fireline budete ťahať, aby ste nezabudali na to, že pracujete so sklenenými korálkami. Takže nesnažte sa fireline ťahať spôsobom napríklad takto. Neviem, či to síce bude dobre vidieť, ale dúfam, že pochopíte, čo tým myslím. Počkajte, skúsim to takto. Že by ste ho ťahali tak, že vlastne budete na tej hrane tej korálky. To by sa vám zároveň mohlo stať, že by sa aj ten fireline mohol pretrhnúť prirodzene, keďže tie hrany sú
zo skla, ako som spomínala, sú v niektorých korálkach ostrejšie, niektoré nie, ale tieto sú také príjemnejšie korálky, kde by sa vám to nemuselo stať. Ale zapamätajte si, že hoci kedy, keď budete jednoducho korálky doťahovať, snažte sa ten fireline doťahovať v smere tej dierky, ako ide tá korálka, takže takto, áno. Že to vlastne doťahujete ako keby dopredu, nie do nejakého boku, alebo na hranách tých korálikoch. Dúfam, že som to teda dosť zrozumiteľne vysvetlila. A v ďalšom kroku si vlastne ukážeme, ako si správne, alebo čo najjednoduchšie navieliť afroháčik tak, aby nám nevypadával. Ešte ma teraz v tomto momente napadlo, že keď hocikedy budete pracovať s dvojdierkovými korálkami, ako v tomto prípade pracujeme s tyla korálkami, čo sú dvojdierkové, tak predtým, ako si ich navlečete, skúste si skontrolovať, najlepšie takto ihlou, či obidve dierky sú voľné. Takže ukážem. Prejdete si ho v jednu dierku, potom druhú. A čo myslím tým voľné, je to, že niekedy sa z výroby môže stať, že tá dierka nemusí byť úplne voľná alebo ľahko, že by sme ňou ihlou prešli. Niekedy jej stačí iba to, že tou ihlou prejdete vlastne dvakrát a nejaké zvyšky, ktoré sú tam, tak vám z tej dierky jednoducho vypadnú a budete môcť ďalej pokračovať. Ale iba v malilinkom percente, ale niekedy sa mi to stalo pri tom šíti, že korálka nemala tú dierku vlastne dobre vyrobenú a bola zapchatá. Takže preto vás na to chcem upozorniť, lebo už keď ste v nejakom kroku pri výrobe, že šijete ten daný šperk a zistíte, že korálka nemá dobrú dierku, tak nie je to príjemná skúsenosť, vám môžem povedať. Lebo v takom prípade si už neviete pomôcť a väčšinou musíte so šitím začať od začiatku. Takže to je len taký malý tip. Pri týchto dvojdierkových to ma ešte napadlo. A teraz si vlastne v ďalšom kroku ukážeme, ako pracovať s afroháčikom. Teraz si ukážeme, ako budeme pracovať s afroháčikom. V tomto konkrétnom postupe mám napísané, že musím dať 8 toho 15 a že zároveň si navlečiem aj afroháčik. Ale čo sa nám môže v tomto kroku stať, je to, že afroháčik sa nám bude pri výrobe vlastne vysúvať alebo vypadávať, tak, to je lepšie slovo. A prečo je to tak? Tuto, ak si všimneme, neviem, či to bude dobre vidieť, afroháčik je tak vyrobený, že tuto, počkajte, takto sa pokúsim to ihlou ukázať. Vlastne tuto v tejto časti má malú medzerku. Je to možno len milimeter, ale ten malý milimeter nám môže spôsobovať problémy. Čo to znamená? Že keď si navlečieme korálky a zároveň si navlečieme aj afroháčik a ideme teda podľa návodu, že ihlou prejdem cez toho 15, tak keď budem doťahovať, tak sa mi môže stať, že afroháčik mi vypadne, pretože sa akurát fireline dostal do tejto medzierky milimetrovej. Ono by to malo byť takto, ale počas toho, jak my tu navliekame, niečo s ňou robíme, tak takto sa fireline môže dostať do tej medzierky a náušničky nám počas tej výroby vlastne vypadnú. Teda afroháčik, nie náušničky, ale afroháčik nám vlastne vypadne. To je najčastejší problém, s ktorým sa stretávam
vlastne pri výrobe nielen zákazníčok, ale aj mne sa to často stáva. Len som vám do návodu nechcela dávať, že aby ste si museli kupovať nebodaj aj kliešte, ak len začínate s korálkovaním. Takže, aký je postup v tomto prípade? Máme viacero postupov. Buď to spravíme tak, že si budeme teda dávať pozor na to, že si ho navlečíme ten afroháčik aj s korálkami a budeme to teda jemne doťahovať, aby nám nevypadol. A ďalšie, čo som vám chcela povedať, musíte si dávať teda aj pozor, akým smerom budete ten afroháčik dávať, aby sa vám nestalo to, čo práve mne, že som ho dala vlastne naopak. Tým pádom, keby som ho tak nechala, tak moja predná strana by sa vlastne stala zadnou stranou náušničiek, ale my potrebujeme tak si dať ten afroháčik, aby sme videli prednú stranu náušničiek, takže tým pádom takto. Toto je ešte dôležité si uvedomovať pri navliekaní. Takže vrátim sa opäť späť. Buď to budeme navliekať tak, aby sme boli veľmi opatrné a aby nám to nevypadlo, alebo ďalšou variantou, a ešte vysvetlím asi to, že keď už tam ten afroháčik bude, tak nemusíte sa bať, že on vám vypadne, pretože vám ich budú držať tieto korálky, ktoré sme práve navliekli. A tieto korálky sú vlastne väčšie ako tá dierka toho afroháčika. Takže nemusíte sa bať, že vám tento komponent bude vypadávať z náušičiek, keď ich budete nosiť. No, takže vysvetlila som buď ten prvý postup, že si budete dávať pozor, alebo druhý postup. Že si takto najprv ich navlečiete a vytvoríte si tento vlastne háčik, alebo dierku, alebo už ako chcete to pomenovať na ten afroháčik. A teraz pomaličky, vlastne je ich tam 8, takže na stred 4 z jednej strany a 4 z druhej strany sa budem snažiť ten afroháčik si tam navliecť. Aby mi najprv Fireline vlastne prešiel cez tú malinkú dierku a potom už to iba dotiahnem. A už mi tam bude držať. Alebo je ešte ďalšia varianta, že použijete kliešte, teraz sa to budem snažiť vybrať. Dobre. A najprv si vytvoríte tento háčik. Potom je veľmi vhodné, aby sme cez ten háčik prešli aspoň 2-krát alebo 3-krát, keďže nám bude držať celú váhu náušničiek a aby to vlastne tento háčik nebol takýto voľný. Takže vždy v každom postupe odporúčam ešte po obvode vždycky prejsť. Nie len to, že spevníme náušničky, ale základnou pointou je teda to, aby sme aj prešli cez tých 8 korálíkov, ktoré nám vytvárajú ten háčik. A afroháčik si tam vlastne dáme potom pomocou klieštikov. Takže aby ste videli, prechádzam cez 15, pohanku, 15, ohňovku, 15 a opäť už prejdem len cez tieto 15, ktoré mi vytvárajú ten daný háčik. Tak. Môžete samozrejme prejsť ešte raz, ale ja vám už chcem len
ukázať, ako si tam potom ten háčik dáte pomocou klieštikov. Takže ak vám bude vyhovovať, alebo ak máte doma kliešte a bude pre vás výhodnejšie si ho dať pomocou kliešťov, tak si ukážeme teraz ako. Zoberete si tie kliešte a otvoríte si toto očko afroháčiku. Takto. Teraz si to vlastne takto nasadíte na ten háčik, ktorý ste si vytvorili. A áno, dávame pozor, akým smerom si ten afroháčik dávame. A potom si už kliešťami opäť len zatlačíme naspäť to dané očko. A máme pridaný afroháčik. Takže je na vás, ktorá varianta vám bude viac vyhovovať, ktorá vám bude sympatickejšia, alebo sa vám bude s nimi lepšie robiť. No a na záver si ešte vysvetlíme, ako samotné náušničky zakončíme, ako si vlastne spravíme uzlíček a nakoniec nič zapošijeme. Čo sa týka ukončenia a samotného uzlíka, tak je vždy najlepšie, ak sa vám podarí, samozrejme môžete rôzne druhy náušnic vyrábať, ale ak sa vám podarí vždy dostať na túto druhú stranu, alebo zadnú teda stranu, kde si vlastne vytvoríte ten uzlík. Aby sa náhodou nestalo, že keď si urobíte spredu ten uzlíček, tak to bude jednoducho vidieť, že ho tam máte a to by sme nechceli. Takže ak je to možné, snažte sa vždy nejakým spôsobom jednoducho dostať tou niťou na druhú stranu. Ja som konkrétne skončila tu, tak využijem túto najbližšiu TER15 a prejdem cez Tila korálku. Teraz sa takýmto jednoduchým spôsobom, že prevlečím ihlu popod TER15 a jednoducho sa dostanem na druhú stranu. No. A keď som už na druhej strane, tak opäť využijem túto dvojdierkovú korálku, že najprv prejdem cez vonkajšiu stranu a potom vnútornú stranu. No a teraz mám opäť nejaké spôsoby, ako môžem uzlík urobiť. Buď tak, že ihlou prejdem popod korálky, buď vlastne medzi tou Tilou a TER11, toho 11. Vytvorím si to takéto očko a prejdem ihlou cez to očko a len to stiahnem a mám vytvorený uzlík. Takto môžem si na tomto mieste ešte vytvoriť viac uzlíkov, alebo je ďalšia varianta a to vlastne to, že keď sme vyrábali tieto náušničky, tak nám tu ostala táto nitka vpredu. A samozrejme tiež nechceme, aby nám tam tá nitka bola vidieť a ani uzlíček. Tak sa opäť pokúsime dostať do zadnej strany náušničiek. A to tak, že opäť využijeme dvojdierkovú korálku Tila. Lebo som vyšla túto, ak vidíte, zo spodnej dierky. A teraz len prejdem ihlou do tejto druhej dierky hornej. A opäť len tak, že prejdem popod korálky.
a dostanem sa na druhú stranu. Opäť využijem Tila korálku, takže ihlou prejdem cez vonkajšiu dierku, potom vnútornú dierku, no a budem sa teraz snažiť spraviť to, aby tie obe nitky Firelineu boli pri sebe a tak, aby som vytvorila vlastne uzlík. Počkajte, len teraz pozerám, že vlastne niť mi ide takto, takže ešte musím ísť s touto druhou po obvode, vnútornom obvode, aby som sa dostala k tej druhej nitke. Tak. Môžem opäť ešte urobiť to, že ešte prejdem popod. Urobím uzlíček. A teraz tým, že mám obe tieto nite takto pri sebe, tak z nich urobím uzlík. Môžem kľudne urobiť aj dva. No. A teraz vlastne tá hlavná pointa, že čo znamená zapošiť nitku, áno? Takže dôležité je to, aby sme vlastne neurobili teraz to, že vlastne túto tesne pri tom uzlíku si odstrihneme niť. Lebo by sa nám mohlo stať, že nožničkami môžeme sa dostať do toho uzlíka a vlastne by sme si zničili celú našu prácu a išli by sme od začiatku a zároveň, aby aj nebolo vidieť tento uzlíček, takže má to aj praktické využitie, je to, že si to teraz tie nitky ideme schovať, zapošiť a to je tak, že máme tu jednu nitku, druhú nitku, takže jednou ideme do jednej strany korálky a potiahneme to. Takže vidíte, že sa mi aj uzlíček pekne skryl, nevidno ho tu. A môžeme kľudne prejsť ešte aj ďalšou TR11 a Tilou. Tak. A skončili sme vlastne pri tejto tyle. A teraz sa vrátime opäť k tomuto druhému ramenu Firelineu. A urobíme to isté, čo s predchádzajúcou nitkou a to, že mám celkom krátko, tak dúfam, že mi to pôjde. A to, že prejdeme cez TR11 a Tilu, takže týmto som myslela to, keď som na vode písala, že čo znamená zapošiť. Jednoducho takým spôsobom, aby nám tú nitku nebolo vidieť. A až teraz môžeme si odstrihnúť zvyšnú niť. Snažíme sa to robiť čo najbližšie pri korálke. Jedna nitka. A teraz druhá nitka. Tak. No a takýmto spôsobom sme si vlastne vyrobili naše náušničky. Verím, že tieto informácie boli pre vás užitočné. Ak budete mať ešte hociaké otázky, ktoré mi vlastne teraz nenapadli, ale
chcela som do tohto videa dať také najčastejšie otázky, ktoré sa ma pýtajú na kurze, alebo ktoré majú vlastne začiatočničky. Takže ak budete mať hociaké otázky, mi môžete písať ešte pod video. Poteší ma váš like, prípadne aj zdieľanie, aby sa tieto informácie mohli dostať aj medzi ostatné začínajúce korálkárky. Prajem vám ešte pekný a tvorivý deň do korálkovania.